Pamätáte si na jedno moje staršie video nazvané Samovražedný výstup na pyramíd z Ossengonzano v Taliansku? Tak sa to odohrávalo práve tu. Po nástupe z údolia vás čaká výstup po stovkách schodov a prevýšením takmer 400 metrov. V viacerých miestach sú postavené výhliadkové galérie, kde sa môžete kochať úžasnými výhľadmi nielen na fantastické skalné pyramídy, ale aj do širokého okolia. Fantázia. To je peklo. Cestou možno nájdete husenicu Okáňa Hruškového, z ktorého raz bude obrovský motýl s rozpätím krídiel až 16 centimetrov. A potom tradá, držte si klobúky. Ide sa z kopca.